motí, ako hovorí Gabor Mater, sú naše nespracované traumy. To znamená, ako náhle my máme nejaký motil s tým druhým človekom, tak je predpoklad, že on bude robiť niečo, čo síce mi je príjemné, ale otvára mi podvedomie. To znamená, no že teraz na no. to rušíte nejaký dojem o láske. Áno, presne tak, je to chemická reakcia. To znamená, on mi vybudzuje v tom mozgu tie hormóny, ktoré sú mi príjemné, ale tie, ktoré ja sa mám naučiť zvládať. Milí naši diváci a milí naši poslucháči, vítajte opäť v Topky podcaste. Je leto, sú krásne letné horúce prázdniny. Určite ste viacerí aj rozcestovaní na rôznych dovolenkách, ale práve preto som rada, že nás sledujete, či už cez náš YouTube kanál Zoznam TV, ak nie, tak si nás vypočujete cez Spotify. Ja som sa v lete rozhodla zavolať si opäť do štúdia respondentov, ktorí vami najviac zarezonovali. A náš najsledovanejší topky podcast bol práve s Norou Laukovou, ktorá je expertka na neverbalnú komunikáciu. Tak som si zavolala ešte raz. Nora, ahoj. Ahoj, veľmi ma to teší, lebo samozrejme si veľmi vážim každého jedného poslucháča a som veľmi ráda, že to zarezonovalo, že ten náš podcast naozaj mal takýto úspech. No ja som hneď tak začala týkať, až teraz som si to uvedomila, <rý> že ani sme si nepotýkali. To je, v je to v poriadku, môžem povedať? Áno, dobre. Je tak to ďakujem pekne. Ja len poznamenám, že náš podcast vyšiel niekedy v januári. Uh -huh a má doteraz 68 tisíc hliadnutí na YouTube Zoznam TV a vyše 3 tisíc vypočutí na Spotify. Takže naozaj krásne číslo. A ako si ty spokojná s týmto číslom, čo hovoríš? Ja som veľmi spokojná, pretože ja som vďačná za každého jedného respondenta. Pre mňa to je obrovská pokora. Je to to, že jednoducho tých ľudí si vážim každého jedného a každý jeden, kto si odniesie akúkoľvek informáciu, tak mňa to veľmi teší, pretože tých ľudí trošku posúvame dopredu a pomáhame im týmto spôsobom aj riešiť možno nejaké problémy. No, ľudmi veľmi zarezonovala táto téma, toxické vzťahy, toxickí ľudia, manipulácia. Ja naozaj sledujem, že v poslednej dobe je to naozaj top téma. Kde uh -huh. sa pozriem, tam uh -huh. ľudia riešia toxické vzťahy. A, no a ja som dostala raz aj taký komentár, že no, teraz sa to rieši, lebo je to v móde aktuálne. Ale ja si myslím, že toxické vzťahy boli aj v minulosti, aj v tých 80., -tých, 60. -tých rokoch. Len jednoducho to nepomenovali toxickými vzťahmi. Alebo možno sa voči ako neohradzovali tak, ako sa dnes my ohradzujeme. Aký máš ty na to názor? Áno, určite. Boli aj v minulosti. Boli aj v minulosti týrania, boli aj v minulosti manipulácie, ale reálne sa to skovávalo za spoločenský status. To znamená, nebolo dovolené nejakým spôsobom, aby títo ľudia to komentovali na vonok. To znamená, ľudia si to riešili často v rodinách, v rámci toho prioritného prostredia a teda nevychádzali s takýmito problémami von, lebo jednoducho tá spoločenská mienka alebo to, čo sa tvorilo von nebolo vhodné, aby takéto niečo sa komentovalo, pretože mala sa rodina vytvárať symbiózne, mala tá rodina byť stabilná, mala sa udržiavať za akýchkoľvek princípov. A to je už trošku také, aby som povedala, do historického teda toho hľadiska, že naozaj tá rodina bola ako vnímaná ako nejaký prioritný celok, ktorý má byť súdržný v dobrom aj zlom. No presne tak, lebo som sa stretávala aj ja s tým, že keď bol v rodinách nejaký problém, a to nebolo len také, že niečo, a naozaj v závažné týranie, ubližovanie tým ľuďom, tak vždycky sa to ako keby tak uh, zakrylo tým, že ale to nech ostane v rodine, hej? Mm -hmm. To nech sa nikde vonku nehovorí, lebo to musí ostať v tej rodine a to sa nesmie rozprávať na vonok, lebo by to bola hamba. A dnes už ženy sú nastavené inak, alebo aj tí muži, ktorí sú, tomu, týraní, alebo prechádzajú s nejakým toxickým vzťahom, že už sa neboja o tom hovoriť nahlas, ale asi aj preto, že aj tá spoločnosť je nejako inak nastavená a je otvorená aj takýmto názorom, čo v minulosti asi nebolo. Áno, presne tak. Aj tým, že máme nejakým spôsobom tú otvorenú spoločnosť, môžeme prejavovať svoje názory, postoje, máme nejakým spôsobom vlastne otvorenú tú komunikáciu a jednoducho proste ideme do tých sociálnych sietí, do toho vonkajšieho prostredia, do tých médií a svojím spôsobom máme určitú anonymitu, ale zároveň sme veľmi otvorení, tak tým pádom to máme tendenciu ako keby viacej riešiť. A tým, že to riešime, tak svojím spôsobom viac sa to dostáva do povedomia a tí ľudia samozrejme to analizujú, pozerajú sa na to, vyhodnocujú to, pozerajú sa, či aj oni nemajú nejaký takýto problém. To znamená, že vytvára to určitú takú otvorenú verejnú mienku a tým pádom tá otvorená verejná mienka je posilnená tým, že ľudia už to začínajú identifikovať, pomenovať a začínajú s tým aj veľa žiť. Mm -hmm. Tak okay. kedy si bolo možno domáce násilie také, že utajované a všetci susedia sa tvárili, že to neexistuje, mm -hmm. tak dnes už ľudia sú naozaj odvážni a buď zakročia priamo alebo zavolajú konkrétnu pomoc a to, uh -huh. je, to je fajn, že tá spoločnosť ano. sa trošku tak zobudila a snaží sa pomôcť aj takýmto obetiam a nevidí ich práve že cez prsty, ale, ale tak, že naozaj im ich chce proste zachrániť, a chce, chce im uh -huh. pomôcť v tomto. To je pekné, lebo aj na sociálnych sieťach pocitujem taký nový trend, že ľudia už prešli tou fázou takou len, že ukazovať ten šťastný život, že je to všetko dokonalé a mne to príde inak také podozrivé, že keď uh -huh. niekto stále iba uh -huh. ukazuje, aký je šťastný, všetko je super s partnerkou, deti sú krásne, poslušné, ona je vždy krásne nalíčená, upravená neviem čo, tak niečo za tým bude. Vždy. No, veľakrát, no ja vždycky hovorím pri tej analýze tých fotografií, či už na Facebooku alebo na Instagrame, a všetko, čo je ideálne alebo je perfektné, tam niečo za tým vnútorne skované. To znamená, ľudia majú tendenciu zakryť skutočnú realitu, pretože to sociálne siete umožňujú. Umožňujú vlastne namodifikovať tú tvár, ako chcem byť. To znamená, ako chcem vyzerať, ako chcem pôsobiť na iných. Ale prečo to robím? Pretože reálne nejakým spôsobom lebo nie som spokojný s tým, čo, čo je, čo sa deje a neviem sa s tým inak vyrovnávať. Tak potrebujem transparentne návonok ukazovať všetkým, že možno, že je to lepšie, ako reálne to cítim. Ale prečo to robíme? Robíme to preto, aby nás ľudia nejako inak videli? Robíme to preto, že my si chlánime to, že v podstate máme nízke sebavedomie a nejakým spôsobom si ho potrebujeme posilniť. To znamená, máme tendenciu z vonkajšieho podnetu získavať tie pochvály, podpory, aké ste krásne, aké máte úžasnú fotku, ako máte nádhernú rodinu a tak ďalej. To je to, že ak sa v rodine nedostáva dostatok porozumenia a podpory, tak potrebujem si to kompenzovať. A kompenzujem si to z hľadiska toho, že vytváram nejakú lepšiu ilu- aby naozaj tá pochvala sa mi dostala. No, spomínaš tú rodinu. Neviem, či teraz už som aj vtýkala, aj vykala, mm -hmm. už tak všeli, ak som nastavená. ale mm -hmm. tak hádam, že vám to neprekáža. Dôležitý obsah tohto rozhovoru, ktorý bude naozaj veľmi zaujímavý a užitočný. Hovoríš o tej rodine. Tam sa to všetko začína. Mm -hmm. To, ako sa k nám správajú naši rodičia v detstve, to sa potom na nás prejaví. Budúcnosti. No a teraz povedzme trošku o téme možno, že toxických rodičov. Lebo to nie sú toxické vzťahy v zmysle partnerského vzťahu a v zmysle Aha. zamestnaneckého Aha. vzťahu, ale samozrejme už toxické vzťahy vznikajú aj v tej rodine. Tak povedzme si také nejaké príklady tých toxických vzťahov možno v detstve. Kým no, mali. dôležité povedať, že tam sú dve roviny. Jedna rovina je, keď naozaj je ten rodič toxický. A to znamená, že má psychopatológiu osobnosti. Teda narodil sa s genetickou odchýlkou a tá genetická odchýlka je nemená v mozgu. To znamená, nemá ten človek vlastne prepojenú amygdalu v mozgu a v takom prípade má poruchu vyšších citov a morálky. To znamená to dieťa, ak je vychovávané týmto toxickým rodičom, to znamená patologickým rodičom, tak v takom prípade ten rodič nevie mu odovzdávať žiadnu emóciu, žiadne pocity, žiadne emócie, nevie ich s tým dieťaťom prežívať a tým pádom buď ide chladnokrvne, to znamená bezcitne v rámci tej výchovy toho dieťaťa, alebo ide ojdy polsky, to znamená všetko mu dovolí, za všetko ho chváli, aj za to dobré, aj za to zlé a jednoducho vychováva v podstate to dieťa v takej ilúzornej, ako keby pochvale, ktorá sa mu prenáša do dospelosti. Druhá forma toxicity je, keď napríklad máme rodiča, ktorý bol vychovávaný patologickým rodičom a ten má dieťa. To znamená, že on nejakým spôsobom prešiel toxickou výchovou, teda napríklad ten rodič, alebo tá matka bola na neho bezcitná, nejakým spôsobom stále to išlo po výkone, stále on musel dokazovať, že je dobrý, že je schopný, že vie, že ukáže a v takom prípade to dieťa vychováva rovnakým vzorcom. To znamená, on ten iný vzorec nevidel. On proste v rámci tých 20 rokov alebo koľkých bol v tom prostredí, tak jednoducho on vie takisto vychovávať svojho dieťa, svoje dieťa. Čiže vychováva ho takisto v tom vzorci toho výchovného, výkonového, že teda ty máš dosahovať výsledky, ty máš byť dobrý, ty máš nejakým spôsobom ukázať, že ten výsledok si hodný tej pochvaly alebo toho porozumenia. A veľakrát potom v tých deťoch v podstate vyvo vyvolávame strach zo zlíhania. To znamená, že potýkame sa s tým, že to dieťa stále chce tomu rodičovi ukázať, že je dobré, že je hodnotné, že je hodné tej ich pochvaly a robí všetky možné veci, aby cez ten výkon ukázal, že áno, teraz som urobil toto, tak som hodný tej pochvaly. Ale čo sa deje? Keďže tá pochvala neprichádza, prichádza, prichádza deštruktivita, prichádza to, že jednoducho si ten rodič to nevšíma, nejde tá na emocionálna úroveň, ide čisto výkonová, tak to dieťa získava stále väčší a väčší strach zo zlíhania. Čiže príde do dospelosti a čo sa Snaží. Buď sa snaží veľa pracovať, aby dostalo pochvalu od toho manažéra, ktorý je toxický, alebo naopak robí veci, ktoré jednoducho sú pod jeho hodnotu. To znamená, že nedokáže asertívne odmietať, nedokáže si stanoviť zdravé hranice a podobne. Čiže tá výchova má obrovský vplyv na tú jeho budúcnosť, na to, ako to dieťa bude fungovať do budúcnosti a čo všetko si z tej výchovy odniesie. No hovorí sa, že... Aj dospelý človek si hľadá ako partnera svojho otca alebo svoju matku. Mm -hmm. Je to tak? Väčšinou je to tak, áno. Pretože naozaj to, čo nemá s tým rodičom nejakým spôsobom vysporiadané, tak to si vlastne pritiahne do väzby, do tej väzby, ktorú on nejakým spôsobom začne do budúcnosti vytvárať. A samozrejme to, čo má disproporčné s tým rodičom, to znamená nejaké problémové, napríklad si môže pritiahnuť besitnú ženu, vysokodominantnú. Hej, že tá žena pôjde vysoko po výkone, a nebude mu dávať tie emócie, nebude mu dávať tú lásku, alebo naopak ten partner si môže pritiahnuť partnerku, ktorá bude závislá na ňom. Pretože napríklad jeho mama bola na ňom závislá, tak on si pritiahne partnerku, ktorá bude závislá na jeho potrebách, na istote, na bezpečí, alebo na vytváranie nejakej finančnej stimulácie, alebo povedzme vzťahovej stimulácie. No ale nie je to potom o tom, že, uh, dám, že obeď, tá obeď, uh si naschvali brať takých partnerov, lebo sa tam cíti v komfortnej zóne? No, reálne je to o tom, že tí ľudia veľakrát nevedia identifikovať, že tam je riziko. Oni ho inter veľakrát aj počase zistia. Čiže oni žijú nejako v tom partnerstve, nejakým spôsobom mali tie motýle, stretli sa, hej, to znamená, že ja stále hovorím, že pozor na motýle, pretože motýle, ako hovorí Gabor Mater, sú naše nespracované traumy. To znamená, ako náhle my máme nejaký motýl s tým druhým človekom, tak je pre. Poklad, že on bude robiť niečo, čo síce mi je príjemné, ale otvára mi podvedomie. To znamená, no počkajte, že teraz no. na to rušíte nejaký dojem o láske. Áno, presne <laughs> tak. Je to chemická reakcia. To znamená, on mi vybudzuje v tom mozgu tie hormóny, ktoré sú mi príjemné, ale tie, ktoré ja sa mám naučiť zvládať. Čiže napríklad manipulátor vybudzuje neustále kortizol, pretože on má nepredviedateľné reakcie a v podstate tá žena alebo ten muž je v neustálom strese. On nevie, ako bude reagovať. Napíše, nenapíše kedy zavola, ako zavola, má moja zavolať a tak ďalej. Čiže neustále ste v strese a čakáte, že zareaguje mi, nezareaguje mi a tak ďalej. Čiže stále sa držíte v tej kortizolovej hodnote a v podstate stále prežívate strach v strese. To znamená, že on nejakým spôsobom na tom strachu buduje to, že vy sa stále viac a viac motáte, pretože vy stále viac a viac chcete a túžite, aby to bolo normálne. Ale čo je normálne? Ten človek vlastne vám len robí tie veci, ktoré ste vlastne vy prežívali v rodine a často podvedome to nemusíte mať vôbec vládnuté. No ale ľudia hovoria aj tak, že no a čo, my sme tak žili a sme tu, aspoň tie manželstva nejako fungovali a prežili sme s jedným človekom celý život a teraz len vymýšľate, chodíte zo vzťahu do vzťahu, tak čo no, robiť? No veľakrát je to o tom, že hľadať to v sebe. To znamená, ja mám nejaké silné stránky, ja mám nejaké slabé stránky, nejako žili moji rodičia. Veľakrát sa stretávam vo svojej praxi, že tí ľudia povedia, naši rodičia žijú symbiózne a žili dodnes. Áno. A keď trošičku sa začneme rozprávať o tom ich detstve a tak ďalej, tak veľakrát buď si tie deti, alebo teda tí, tí dospelí nepamätajú, čo bolo v detstve, alebo si pamätajú, že rodičia sa hádali napríklad. Alebo si pamätajú, že v podstate mamu otec nikdy nechytil za ruku, alebo ju nikdy nepohľadkal. Hej, čiže začnú sa objavovať tam tie sekvencie toho, že či tam bola tá emočná blízkosť, alebo tam nebola emočná blízkosť, alebo to bolo len o tom, že ja som tých rodičov videl ako by nejako fungovať organizačne vedľa seba, ale nie v nejakom zdravom, zmysluplnom vzťahu. Čiže my keď to začneme rozoberať, tak vlastne zistíme, že tá symbióza až taká nebola. To bolo len jeho vnímanie a jeho potreba, aby všetko bolo v poriadku. To znamená, Znamená, že veľakrát tí ľudia ako keby si v sebe neuvedomujú, dobre, ja som nejako žil, nejakým spôsobom ma tí rodičia vychovávali, dali mi niečo nejakým spôsobom, ale reálne ja mám možnosť, povedzme, to zmeniť. Ale druhá vec je tá, že veľakrát napríklad si tí uh, dospelí povedia, že ja som videl oca stále opitého. Hej? To je taký častý príklad, že on bol závislý, chodil do krčmy, nestaral sa hej, o tú mamu a ešte si potom našiel frajerku. Hej? Ja nikdy nebudem mať partnera s alkoholovou závislosťou, lebo to väčšinou tak je, že tí partneri si povedia, a ju si ho pritiahne. To znamená, že to je to, že on si má vedieť vysporiadať túto situáciu nielen s tým otcom, že jednoducho tam má byť rešpektujúci vzťah a on mu to má povedať, že bolo mi to nepríjemné, vadilo mi to. A takto a takto som sa cítil ako dieťa a toto a toto všetko sa mi dialo a tak ďalej, aby si on vedel lepšie zvládnuť ten vzťah po prípade s nejakým závislým partnerom. No a teraz tu otváraš takú pandorínu skrinku, lebo všeobecne sa odporúča nevyčítať nič s rodičom, lebo vraj robili najlepšie, ako vedeli. A po druhé som chcela povedať, že už ani neviem čo. No, vypadlo mi to prosto. Jednoducho, že... A presne, že obrana tých rodičov je potom, že... No počkaj, čo ti povie tvoje dieťa, keď bude dospelé. Áno, ale reálne to je o tom, že ako náhle ja to poviem asertívnou, konštruktívnou kritikou, cez seba. Vnímal som to takto, cítil som sa takto, v tejto situácii som prežíval toto a toto, tak ja ho nekritizujem, ja ho nemoralizujem, ja ho nehodnotím. To znamená, mojou úlohou je, aby ja som si vyčistil tie emócie, pretože ja keď si ich nevyčistím, tak pre budúce vzťahy sa budem cykliť. A budem stále náražať na tie isté veci, ktoré som nemal vysporiadané s tým rodičom. A to, že mi rodič toto povie, reálne ma nerešpektuje. Pretože ak mi rodič povie, pozri sa, ty budeš mať svoje dieťa a uvidíš, ako to dostaneš, tak to je destruktivita. To znamená, že má rešpektovať, OK, dobre, nevedel som inak, rešpektujem, toto si pomenoval, toto si povedal, ale koľko rodičov dokáže konstruktívnu kritiku spracovať? No a tu teraz vyvstáva otázka, či s tým vôbec za rodičmi ísť a povedať im o svojich pocitoch, keď potom človek tak destruktívne odchádza preč. Tam je dôležité sa vrátiť k tomu, čo sme hovorili na začiatku. Či ten rodič je toxický, alebo nie je toxický. Ak ten rodič má sebe reflexiu, a nie je toxický, tak pomerne dobre sa dá s tým rodičom rozprávať. A dá sa aj teda nájsť priestor a spôsob, ako tomu rodičovi povedať a ten rodič to dokáže aj pochopiť. A dokážu sa o tom rozprávať. Veľakrát si tam vyčistia obidvaja emócie, že aj ten rodič začne plákať a povie, aha, ja som si to takto neuvedomovala, nevidela som to takto. Možno, že naozaj som tam bola nejako tak, že som len stále mala, že aby ste mali veľa jedla, aby ste boli nakúpené, aby ste mali nakystané tak ďalej. A som si to nestihla všimnúť. Hej? Čiže keď ten rodič má tú sebereflexiu, tak veľakrát je to obohacujúci vzťah, pretože tam je to, že tie emócie naozaj sa veľmi pekne vyčistia a tí rodičia a tie deti môžu mať veľmi pekný vzťah do budúcnosti a zaklada to lepší vzťah pre ich ďalšie vzťahy, to znamená nielen vzťahy partnerské, ale aj vzťahy s tým dieťaťom. To znamená, on keď sa naučí komunikovať s tým rodičom, tak on sa naučí s tým dieťaťom komunikovať a bude vedieť, že ja som bol v takejto istej sícii, Situácii a to dieťa môže mať takýto prežitok, tak to sa môže cítiť. Ja stále hovorím tým klientovi, si uvedomte, že toto, čo poviete dieťaťu, by ste v živote kamarátke nepovedali. To znamená, že ľudia si neuvedomujú, že veľakrát môžu tomu dieťaťu ubližovať, lebo majú nejaké podvedomé vzorce, lebo takto ich vychovali, ale na druhej strane, čo to spôsobuje tomu dieťaťu. To znamená, že... Mne to obohacuje to, že ja keď sa naučím vytvárať lepšie tie vzťahy, stabilizovať ich a dokázať komunikovať svoje potreby, svoje emócie, svoje pocity, tak to dokážem aj voči dieťaťu rešpektovať. Čiže tamto sú prepojené nádoby. Čiže veľakrát aj rodičia potom, ktorí idú sebe reflexne a nejakým spôsobom sebe reflexne si povedia, aha, áno, toto tam mohlo byť rizikové a toto isté môže mať aj svojim dieťaťom, pretože jemu, keď sa napríklad on je systematicky štrukturovaný, vždycky išiel na výkon, jemu, jemu sa narodi dieťa, ktoré je kreatívne, a to kreatívne dieťa nikdy nepôjde po systéme, nepôjde po štruktúre. Ono si bude vytvárať vlastné slobodné rozhodovania, ono pôjde kreatívne, Tvojde ono nepôjde... <laughs> podľa pravidel, ono nepôjde podľa toho, ako ten rodič chce. To znamená, ten rodič má vedieť, že aha, dobre, systematickosť mám trošku opustiť a potrebujem sa dať do tej kreatívy. To znamená, aby som pochopil, čo je dôvodom toho, že toto dieťa sa takto rozhoduje, ale aj vedieť zdravo potom nastaviť tie hranice. Nie príkazom, nie zákazom, participáciou na príkladoch, aby to dieťa vedelo pochopiť, že toto je OK a toto už nie je OK. No veď ja stále hovorím, že ja nevychovávam svojho syna, ale on mm -hmm. vychováva mňa. Áno, <laughs> áno. Podľa mňa je to tak aj u viacerých rodičov, mm -hmm. len si to tak musíme trošku zvedomiť a uvedomiť, že, že je dobré, aj keď nás oni trošku mm -hmm. vychovávajú. No, načrtla si tu viaceré témy. Je jedna, nie že sorta, ale jedna časť ľudí, ktorí naozaj si uvedomujú to, že to detstvo, ako sa hovorí, že bolelo uh -huh. a chcú si to vyriešiť aj so svojimi uh -huh. rodičmi. Uh -huh. Snažia sa aj inak komunikovať už s vlastnými deťmi, aby sa necítili zle v tej dospelosti, tak ako ich rodičia. Uh -huh. Ale potom sú to ľudia, ktorí povedia, že no a čo? u mne sa tiež rodičia nesprávali nejako extra a som tu, žijem a fungujem ďalej. Hej. Uh -huh. Čiže... Mm, je dôležité to uvedomenie si uh, takého toho stavu, že lebo ja si myslím, že ten človek je zranený, len o tom nechce rozprávať. Áno. A to je to, že ja stále hovorím. My um, vždy máme riešenie na konci ruky svojho ramena. To znamená, ak my sa rozhodneme, že to chceme riešiť, tak to riešiť budeme. Ak sa rozhodneme, že to chceme zablokovať a nechceme to riešiť, tak ani párny valec na deň aby sme to zmenili. To znamená, je to o nás, to znamená tej práci na sebe, že prejdem nejaké situácie, ktoré mi škodia, ktoré sú nepríjemné. Áno, môžem to hádzať cez to pleco, môžem si stále hovoriť, ale tie situácie sa mi budú zhoršovať. To nie je tak, že vlastne ja stále budem mať tie cyklické situácie, ale tie situácie budú náberať väčšie a väčšie dimenzie. To znamená, ľudia by si mali uvedomiť, že tie konflikty, pokiaľ ja neriešim, pokiaľ tú manipuláciu neriešim, tak ona má tendenciu kumulovať. To znamená, prídu horšie, ťažšie veci a ten človek potom zrazu, prečo sa to deje práve mne? A to je to, že buď mu to niekto povie, kto má tú odvahu a povie mu pravdivo, vieš čo, deje sa ti toto a deje sa ti to preto a preto, Hej? A vnímam to takto a takto a je to môj názor, že neberem to ako fakt, ale dám mu to ako do názorovej roviny a je na ňom, ako sa rozhodne. Ja svojim klientom hovorím, knia, konia môžete priviesť vode, ale keď sa nebude chcieť nápiť, tak zdochne. To znamená, vy mu môžete ukázať všetky cesty, môžete mu ukázať, že má ísť doprava doľava, dáte mu krásny ten válov a všetko, ale aj keby ste mu ponolili hlavu do tej vody, tak jednoducho on, keď sa nebude chcieť nápiť, tak on sa nenapije. Čiže to je o tom, že každý ten človek má nejakú rozhodovaciu fázu a on nejaká, prechádza nejakými skúsenostiami, teraz sa rozhodol, že nebude s tým nič robiť prejde nejaké skúsenostiami, prechádzajú mu situácie a tak ďalej, dejú sa nejaké okolnosti a možno, že dospeje o 15 rokov k tomu, že aha, niečo nie je ok, lebo sa mi deje toto, toto, toto to, a možno príde o 15 rokov tá fáza uvedomenia. U niekoho to nepríde vôbec. To znamená, niektorí ľudia naozaj z hľadiska osobnosti tú sebereflexiu nemajú. Ako náhle je tam silné ego, ako náhle je tam to, že je tam toxické prostredie, ako náhle je tam nejaká naozaj už toxicita, tak tam sebereflexia nefunguje. Títo ľudia nemajú zábrany, títo ľudia neriešia, oni nemajú strach. To znamená, že oni fungujú v nejakých dimenziách, ktoré im sú dané a idú v tých kolečkách a reálne budú stretávať ďalšieho a ďalšieho manipulatora na to, aby nejakým spôsobom si vysporiadali tie svoje potreby. Otázne, či to je pozitívne alebo negatívne. No ja len chcem dodať, že ja sa tieto otázky pýtam samozrejme nie v mojom mene, ale uh -huh. vo vašom mene. Uh -huh. V mene všetkých úradníkov, učiteľiek, murárov, tesárov, uh -huh. a každého z vás, ktorí následujete, ktorí ste zažili podobné situácie, tak aby ste sa trošku tak vedeli do toho dostať z osobnica spolu so mnou, aby ste si z tohto rozhovoru vedeli vlastne vybrať to, čo vám vyhovuje, alebo to, čo uh -huh. vy potrebujete počuť, alebo to, čo, ako sa vy potrebujete zariadiť. Takže preto sa niekedy možno pýtame aj tak intimne alebo tak konkrétnejšie, aby sme vedeli naozaj vám pomôcť čo najlepšie. Samozrejme, že to toxické správanie to nie je len nejaký verbálny útok, tak ako mm. sme sa bavili, a verbálny ale aj fyzický útok, mm -hmm. ale je to aj taký, že taký psychologický. A ten uh -huh. je taký asi aj horší, ako ten fyzický uh -huh. útok. No, uh, takto. Ja by som to nedevala na nejakú horšiu alebo lepšiu Aha. váhu, pretože niekedy aj psychické útoky môžu byť tak silné, že človek z toho chorie na rakovinu. To znamená, že máme aj prípady, aj v našej teda práci sa stretávame so ženami, dokonca s mužmi, ktorí majú rakoviny žalúdka, brucha, ktorí majú rakoviny štítnej žľazy a podobné veci. Takže naozaj tie psychické útoky môžu byť tak silne atakové a tak silne manipulatívne a deštruktívne, že tí ľudia s tým nevedia pracovať. Oni začnú spochybňovať samu seba alebo samých seba a veľakrát to spochybňovanie tej vlastnej seba hodnoty um, dôjde ten človek k tomu, že je zúfalý, že nevie, čo sa deje, že nevie dokonca uh, rozlíšiť, že či to on blázni, alebo blázni niekto iný. Že to, čo robí, či je normálne, alebo je nenormálne. Preto veľakrát tí ľudia prídu k nám a povedia, viete čo, ja som není ni normálne, ja som toxická. Hej? A my keď im povieme, ale toto správanie vaše, ktoré ste popísali, je normálne. Takto sa bežne ľudia správajú v takéto situácie, keď takáto situácia nastane. Oni proste už nevedia v tom chaose a v tom hroznom tlaku odlišiť, čo je normálne a čo nie je normálne. A keď jednoducho z toho nevystúpia, tak sa deje to, že naozaj ten človek ako keby upadá do tej depresie, do tej apatie a hovorí si, no tak ja som není schopný, tak ja jednoducho nebudem vôbec nič robiť, lebo radšej keď nebudem robiť, tak možno, že to bude lepšie. Čiže on hľadá podvedome nejaké obrany na to, aby sa dokázal z tej situácie dostať. Pretože my máme tendenciu v mozgu útok, unik. To znamená, my unikáme potom tej situácii a povieme si, dobre, ja v tom unikám, aby, so, aby, bolo dobré, tak jednoducho nebudem nič robiť a vtedy sa to ešte viac horší. Čiže to je to, že je to veľmi individuálne. To znamená, je individuálne to, že či je otvorený ten človek patologicky, alebo je uzavretý, pretože môže byť skrytý. To znamená, ak je skrytý, tak on trestá cez pasivitu, cez nekomunikáciu a tak ďalej. A toto zvládať je pomerne náročné, pretože keď sa s vami ten partner nerozpráva hej, a jednoducho k tomu vedie aj deti, tak v podstate ten človek nemá na výber a nejakým spôsobom nejako potrebuje fungovať. To znamená, ak chce fungovať v tom priestore a druhá strana mu nereaguje, tak má pocit, že teda niečo robí zle. Čiže väčšinou tam je to, že potom človek páta, čo robím zle, čo je nepríjemné a tak ďalej. Ale naozaj tieto situácie z hľadiska psychického nátlaku, z hľadiska defraudácie, sú tak strašne ťažké, že oni veľakrát dokážu preprogramovať hormóny v mozgu až tak, že človeku môže z toho prepnúť. Je to možné. Treba si dávať pozor na zvýšený stres, uh -huh. lebo uh -huh. je to naozaj nebezpečné uh -huh. a to potvrdia podľa mňa aj všetci lekári. Áno. Takže je to naozaj tak. A ty si spomínal vlastne už v topky podcaste, že takou typickou črtou manipulátora sú psie oči. Uh -huh. No. A ja som si aj vytlačila nejaké vaše postrehy, ktoré ste nám napísali pod našim Topky podcastom k Nore Laukovej. Mali sme tam 153 komentárov, všelijakých rôznych zaujímavých. No a vyberám len tak nejaké 2-3, vyberiem. Jeden hovorí o tom, že má tiež tak tvarované oči, ale dovolí si tvrdiť, že nie je manipulátor, že je naozaj veľmi empatický človek. Uh, tak ako to je? No, dôležité je povedať, pri patologickej osobnosti, v podstate, ak vy sa narodíte ako patologická osobnosť, vy či črty, dedíte. A ak naozaj, ale vy ste vychovaní v toxickej výchove, to znamená, máte toxického rodiča a nie ste patologický, tak vám sa deje, že svalstvo ide do smutkových, nápeťových emócií. A tie smutkové, nápeťové emócie sa dejú v okrúhlom očnom svale a dejú sa v lícnej časti. To znamená, všetko to, čo vy prežívate v rámci emócie, tak jednoducho, ak to prežívate v uzavretých emóciách, že si ich blokujete alebo nejakým spôsobom v hnevových a tak ďalej, tak vám všetko ide dole. To znamená, čo sa deje. Vám kruhový očný sval spadne. Čiže je to prírodzená reakcia na záťaž. Veľakrát sa hovorí, že keď človek je v extrémnej stresovej záťaži a vyhorí, tak mu opadne tvár. Toto je ten prípad. Ale to sa týka teraz obete alebo manipulátora? To sa týka aj manipulátora, aj obete. Pretože ta, ten manipulátor, on jednoducho nemá uspokojené svoje emócie. On ich má nejakým spôsobom uspokojované zvonku, ale tým, že má tam blokačný mechanizmus, tak jemu sa to na tvári zhoršuje. Pretože reálne on neprežíva radosť, on neprežíva šťastie, on neprežíva smutkovú emociu a tak ďalej, tak ako my štandardne. On veľakrát pláče vtedy, keď nedostane svoju potrebu. Čiže on vlastne túto hornú časť tváre má celú blokačnú. To znamená, jemu sa to začne fixovať a zafixuje sa mu to tak, ako keď on posiluje vlastne ten sval činkou a vlastne on mu zatvrdne a zatvrdne mu vo fixácii. To znamená, že sa mu zablokuje to oboče smerom dole. Hej, čiže ako náhle on stále pracuje v tom ebe, bezemočnom móde a dotuje si to len z vonkajšieho prostredia, tak jemu sa tie svaly nepracujú štandardizovane ako každému normálnemu človeku. Preto sa hovorí, že vlastne č, e, tvár je rozdelená na, na určité statické pohyby, na, na určité dynamické pohyby a on tie dynamické pohyby nemá. Pretože on neprežíva extrémnu radosť, on neprežíva extrémne šťastie, on to tam nemá. Pretože keď vy sa extrémne usmievate a tešíte, tak to máte hrojené stopy, on to nemá. Hej? Keď ste extrémne smutní alebo prežívate proste nejakú smutkovú, strašnú emóciu, že sa niečo stalo v rodine, tak proste to ide dole, tieto vrázky. A toto on nemá. To znamená, že jemu sa to zafixuje vlastne v tej blokovanej emócii. To znamená, že reálne on nepracuje so štandardným dynamickým pohybom emócie. No a máme tu aj taký komentár, že okrem psych očí je to aj zmena hlasu z prirodzeného na manipulatívny, znížený tón. Tak ja používam nižší hlas, keď nahrávam podcasty, uh -huh. ale robím to preto, aby vám to znelo lepšie. Uh -huh. A myslím si, že to aj potom znie tak trošku lepšie. Áno. Ale je na tom niečo, že aj ten hlas nejakým spôsobom manipuluje? Áno, hlas pracuje kvôli tomu, že človek, keď má podneť tak a buď zvyšuje hlas podľa toho, aká je osobnosť, alebo znižuje hlas. A ľudia, ktorí naozaj sú manipulatívni a majú tendenciu manipulovať, tak buď idú do nižšej tenzie hlasu, pokiaľ nemajú vysokú dynamiku osobnosti. A naopak, keď majú vyššiu dynamiku, idú do vyššej tenzie. To znamená, dá sa to zmerať. Preto je často aj dobrý hlasový identifikátor, že naozaj napríklad niekto, kto má dynamickú osobnosť, povie, jej, ty si taká fajn, ty si taká super a tak ďalej. Hej, ide do tej vyššej tenzie. A naopak, človek, ktorý je viac flegmatický alebo menej pohyblivý, tak ide, vieš, ja si myslím, že toto je pre teba dôležité. Čiže toto závisí naozaj od osobnosti, ako sa tá osobnosť prejavuje, ako má dynamiku, aký má temperament, či má ten temperament pohyblivý alebo nepohyblivý. No, to sa dá použiť aj v rámci výchovy. Nemusíme kričať, ale ja si myslím, že oveľa účinnejšie to bude, keď začnete hovoriť eh, pokojným hlasom. No a ešte sme tam mali taký dotaz, že či si nezamieňaš manipulátorov s psychopatmi. Nie, nezamieňaš. Aký je medzi nimi rozdiel? Manipulátor, mani, čistý manipulátor má veľakrát manipuláciu z vedomenu. Manipulátor, ktorý je patologický, on má ako súčasť osobnosti. To znamená, my všetci vieme manipulovať, aj ako deti sme vedeli všetci manipulovať a to neznamená, že sme manipulátori. To znamená, že manipulujeme kvôli tomu, aby sme vylepšili napríklad niečo alebo aby sme zakrýli niečo a podobne. Ale v takom prípade, keď dlhodobo budeme v tej manipulácii ako keby fungovať a nikto nám nepovie, že toto by sa takto nemalo robiť, alebo toto je nesprávne, tak v takom prípade my máme tendenciu to manipulovať používať, lebo my máme pocit toho, že vždy cez tú manipuláciu niečo získame a to už je manipulatívna potreba a to veľakrát do tejto pozície sa dostanú ľudia, ktorí mali toxickú výchovu. Do toho sa nedostane človek, ktorý reálne tú toxickú výchovu nemal a nevytláčalo to z toho dieťaťa a reálne manipuláciu používa áno. Veľakrát aj lekár napríklad povie nejakú ne, ako milosonnú lož, hej? je to určitá forma manipulácie, ale použije to preto, aby sa ten pacient napríklad cítil dobre. Hej? A to neznamená, že musí byť zákonite hneď manipulátorov a patologická osobnosť. Ale dôležité je povedať, že patologická osobnosť vždy manipuluje. Takže taký je rozdiel, že reálne, keď je to len manipulátor, tak manipulátor, ktorý nemal toxickú výchovu, si uvedomuje, že manipuluje a uvedomuje si, ako manipuluje a čo robí. Hej, lebo ak má v osobnosti tú manipuláciu, aj veľa obchodníkov je manipulatívnych. On to má dáne, ten obchodník. Ale to je jeho plus v tejto je práci. to jeho plus, pretože proste to má v osobnosti a jednoducho to využíva, možno pre prospech tej firmy a možno aj pre prospech v konečnom dôsledku svoj, ale to neznamená, že to musí byť negatívny prospech. Ale naozaj patologická manipulácia ide do destruktivity. Hej, a tá destruktivita naozaj to je patologická forma. Takže existuje aj dobrá, aj zlá manipulácia? Áno, áno, však my, my veľakrát robíme akoby takú pozitívnu manipuláciu, aby sme možno niekoho k niečomu dostali, možno niekoho k niečomu namotivovali, hej, ako veľakrát tí ľudia by to mali robiť čistou asertívnou formou, ale tým, že ľudia často asertívne nevedia komunikovať, tak naozaj sklznú do toho, že, že to, čo... Však poď, ty to zvládneš, ty to dáš. Hej? A svojím spôsobom, ako keby mu nepovedia konkrétne, čo má zmeniť, čo má zlepšiť a tak ďalej. To znamená, nejdem do asertívnej konkrétnej formy, ale využijem to, že poď, ty to dáš. Hej? Ale nedal som mu konkrétne, čo dá, ako to má urobiť, čo je dôležité. A trošku možno aj ten rozmer toho ocenenia a tej pochvály. Hej? To znamená, že keď toto urobíš, naozaj sa posunieš v tomto a v tomto, tam, tam a tam. A to už je motivácia. Čiže veľmi blízko je medzi motiváciou a manipuláciou. V ktorých zamestnaniach je tak asi najviac manipulátorov a kde ich môžeme stretnúť? No, no, ono naozaj je to, tak ako keď hovoríme o patologickej manipulácii, tak to naozaj sú povolania, ktoré vyžadujú veľmi chladnokrvné rozhodovanie. To, to môže byť naozaj lekár, to môže byť aj teda policaj, to môže byť niekde proste ľudia, ktorí prichádzajú do styku so smrťou napríklad, aj, alebo vojaci a podobne. To znamená, že ty tam nemôžu nejakým spôsobom prejavovať emócia, nejakým spôsobom naozaj sa snažia manipulatívne toho človeka nejakým spôsobom stimulovať, aby napríklad toho skokana, ktorý chce skočiť z mosta, aby ho vedeli dostať dole. Hej? My toto budeme mať na našej konferencii, kde máme človeka, ktorý naozaj robil dlhé roky vyjednávača a ktorý hovoril, že práve tá manipulácia pomáhala k tomu, aby skokan nespachal samovraždu. Čiže niekedy tá manipulácia je aj dôležitá preto, aby sme dokázali toho človeka stimulovať, aby ten človek neurobil to, čo by chcel povedzme urobiť. Hej? Čiže ona naozaj sa využíva a využíva sa aj často aj v policajných povolaniach, obchodných povolaniach. To znamená nejaké negociácia, nejaké vyjednávania a tak ďalej a tak ďalej, aby naozaj tieto veci boli nejakým spôsobom akoby dosiahnuté alebo docielené. Už sme sa aj v prvom topke pod podcaste rozprávali o tom, že ako sa dá brániť voči takým manipulátorom, mm -hmm. čo máme spraviť, tak si to pozrite, nebudeme to opakovať ešte raz, aby ste si pozreli aj tú prvú časť. Ale ja sa chcem opýtať na to, že ak naozaj zistím, že s takým človekom žijem, alebo že s ním musím spolupracovať v práci, dá sa voči tomu nejako fakt špeciálne ohradiť? Mám s ním komunikovať, alebo s ním nemám komunikovať? No, Mám dôle... sa radšej vyhybať? Dôležité je ten model toho, že či je to naozaj len toxická výchova, alebo je to patologická osobnosť. pokiaľ je to toxická výchova, tak tam sa dá celkom dobre s tým pracovať. To znamená, že naučia sa techniky, naučia sa vlastne vnímať to, ako títo ľudia fungujú a prečo takto reagujú, lebo to môže byť agresivita, môže to byť pasivita, môže to byť urazenosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže my učíme tých ľudí, aby nejakým spôsobom vedeli na to správne reagovať a vedeli svojím spôsobom pracovať aj s tým emočným základom, aby aj on si uvedomoval, že teda toto ako koná, že vlastne aj jemu môže škodiť a že je lepšie sa o tom nejakým spôsobom porozprávať a možno nájsť nejakú úroveň toho, že si uvedomujeme, že ako nám takto a ty konáš takto a toto nám to spôsobuje. Ale tá patologická vec, to je vec nemenná. To znamená, že ja keď mám patologického partnera, a ten patologický partner jednoducho má tú trvalú odchýlku v mozgu. V takom prípade tam neurobíme nič. Aj. A to je to, že ja som sa za svojej praxe nestretla s niekým, kto keď mal patologického partnera, aby ho dokázal zvládnuť. A pretože reálne, oni sú veľmi nepredvídateľní. Nepredvídateľní v rozhodnutia, v konaní, v tom, akým spôsobom fungujú. To znamená, vy keď zaťahate doprava, tak on ide dvakrát doľava. Keď zaťahate dvakrát doľava, lebo on to takto chce, tak on potom prehodí výhybku a pôjde do stredu. Takže toto v tom je nepredvídateľné a tým pádom vám to stále robí ten kortizol. Ste neustalom strese a neustalom stre že čo všetko ešte musíte urobiť a ako to musíte urobiť, aby on bol spokojný. Ale on v podstate nikdy nebude spokojný. Čiže je veľmi ťažké hľadať to prekrytie a my preto veľakrát sa snažíme tým ženám popísať tie situácie, ako vznikajú tie situácie, akým spôsobom sa prejavujú, hej, tí partneri. Alebo aj mužom povedať, že pozrite sa, táto žena má takéto a takéto prejavy, takto sa správa. Skúste popísať tie situácie, poďme si ich rozobrať, aby ten človek pochopil, lebo veľakrát tí ľudia vôbec nechápu, že oni s tým človekom nebudú môcť do budúcnosti byť, lebo každý má takú vieru, že chce mať symbióznu rodinu, chce nejakým spôsobom dobre fungovať, ale keď je tam patologická osobnosť, tak je to... No ale potom utopia. sa niekto opýta z rodiny, že to ešte koľkých partnerov chceš mať? Uh -huh. Tak to je manipulácia, hej? Čiže na to by som len izolačne, izolačne ako keby reagovala. To, akým spôsobom ja žijem, je moje rozhodnutie. No výborne. <laughs> Je možno, možno tak úplne, že na záver taký nejaký príklad z praxe, ktorý uh -huh. sa tebe stal, že či vieš nám tak povedať nejakého, takého, nejaký príklad nejakého silného manipulátora a ako sa vám ho podarilo zvládnuť? No prípad silného manipulátora, ja by som povedala, ako sa nám podarilo zvládnuť. Máme veľa za sebou už súdnych sporov, ktoré našťastie sa síce ťahajú roky, ale našťastie boli tie pozitívne, takže podarilo sa nám zvládnuť jednu toxickú partnerku, ktorá jednoducho sa jedného dňa rozhodla, že uniesie syna tomu partnerovi, on sa ráno zobudil, a neboli veci, neboli peniaze, neboli, nebolo proste doma nič a bolo dieťa preč. On nevedel, kde je, ako ja tak ďalej, nedvíhala mu telefón a tak ďalej. Tak išiel na políciu, že teda sa niečo asi muselo stáť a tak ďalej. Samozrejme vypatrali tú partnerku, ona bola v zahraničí, ona zobrala aj pás dieťaťu, všetko. No a v podstate zo zahraničia to dieťa dostať bol pomerne náročný proces, lebo reálne tým, že on odišiel do zahraničia a v podstate urobil únos, tak tam bolo treba žalobu a tak ďalej, tieto všetky veci. Bolo to veľmi náročné a keď sa to podarilo, že to dieťa sa dostalo späť akoby na to Slovensko, tak, tak bolo to strašný boj o to, aby tá starostlivosť bola... A mimo toho, aby tá patologická osobnosť mala vplyv. Pretože veľmi ťažké je naozaj a urobiť to, aby tá starostlivosť bola nejaká zmysluplná a zároveň nemala to dosah na, na, dieťa. A veľmi ma mrzí, že veľakrát to má dosah na tie deti, pretože my sa pozeráme, že jednoducho dobre, nech sa oni dvaja medzi sebou skomunikujú, ale ak je to patologická osobnosť, tam komunikácia žiadna nepomôže. Nech tam je mediátor, nech tam je kdokoľvek, proste on si pôjde stále to svoje, pretože on má dieťa ako nástroj potreby a on cez to dieťa chce trestať. Bez ohľadu na to, či sa nám to páči alebo nie. Jednoducho takto to v patologických partnerstvách funguje. A našťastie sa nám to podarilo. Trvalo to 7 rokov. Dneska ten otec má naozaj výhradnú starostlivosť. Áno, stretáva sa s matkou, stretáva sa za prítomnosti a je taký paradox, že posledné dva roky, čo sme teda v kontakte, on mi hovorí, viete, je to paradoxné, že ono už za tým synom ani nechodí. Takže tak. A to je paradoxné pri takýchto osobnostiach. No, je to paradoxné, on to, nie, on to takto pomenoval, že, že je to paradoxné, že tak veľmi sa zaujímala o to a robila matku roka zo seba a že proste, ak sa chce starať a všetko a ako náhle sa tam nastavili hranice a pravidla, tak zrazu nemala záujem sa o to dieťa starať. Takže aj toto sú fakty, toto je realita a veľakrát sa potýkame naozaj s so veľa ťažšími prípadmi. No a ty si s ňou mala aj nejaké rozhovory, alebo ako to potom prebieha v zmysle, že ak zistím, že naozaj mám takého partnera, že ako ho vlastne spacifikovať, alebo ako s ním potom komunikovať? Pracujem ak tam s tým klientom, dieťa? pracujem práve s tým otcom. Pracujem s tým otcom, aby dokázal tie situácie ústať, aby neposúval tie hranice, aby reálne konal v tých intenciách zákona, ktoré môže konať, ale zároveň, aby vedel nejakým spôsobom možno použiť taktiky na to, ako toho psychopata zdolať. Pretože veľakrát je to o tom a veľakrát mi ten klient proje, Ježiš Maria, ale ja ho mám manipulovať a ja neviem ako. Čiže ja ho potom učím v podstate robiť protimanipulácia, aby dokázal toho manipulátora dostať nejakým spôsobom pod kontrolu a veľakrát to sú naozaj tie, tie protimanipulačné techniky spôsobom, že vlastne sa to otáča a manipuluje sa tá patologická osobnosť. Aby teda sa získal ten, ten rovnovážny systém. A je to veľmi veľakrát ťažké, pretože keď ten rodič nemá tú danosť a nemá tú spôsobilosť naučiť ho to aj na tom súde, aj v tej komunikácii, tak je pomerne náročné a treba tam veľmi dobrého právnika, pretože naozaj je to o tom, že vlastne tie systémy fungujú na tom, že veľakrát tí rodičia aj patologicky si tie deti majú ako nástroj tej potreby. To znamená potreby toho, že získam peniaze, že získam majetok, že urobím pomstu a podobné veci. A je to veľmi strašné, pretože tie deti potom sú v područí takýchto všelijakých vecí, čo nie je veľmi príjemné. No ja mám niekedy taký zvláštny pocit z ľudí, že môže aj to nejako značiť, že ten druhý človek môže byť manipulátor, keď mám pri ňom taký že zlý pocit, uh -huh. keď s ním komunikujem alebo keď s ním prichádzam do styku, tak sa s ním necítim dobre a, a cítim, že my nie sme na jednej vlne nejakej, uh -huh. alebo to už možno tak preháňam, že to možno vôbec nemusí byť manipulátor. Veľakrát je to vnímanie veľmi dôležité, ja stále hovorím, prvý dojem nepodceňujte, pretože ten prvý dojem človek urobí len raz, on ho neurobí dvakrát, trikrát, štyrikrát, on síce má rôzne masky, ten manipulátor. Ale reálne, keď vy ho dostanete pod tlak, tak on otvorí tú svoju pravdivú masku. A preto ja stále hovorím, že keď ten manipulátor chce mi robiť tie manipulatívne hry, tak je dôležité výsť z toho a nehovoriť o sebe a veľa sa pýtať. Ako náhle vy vylovaláte na ňo tlak, tak ten manipulátor, ten tlak, jednoducho on niečo tam povie, čo vám nebude sedieť. A potom to už je informácia na to, že aha, pozor, tu by som mal spozorniť, lebo niečo mi tu nesedí. Pri patologických manipulátoroch je to o tom, že tam si treba naozaj dávať pozor na každé jedno slovo, akým spôsobom to ten človek hovorí, ako reprodukuje, či tam hovorí konkrétne veci. Veľakrát sa popýtať kontrolne na tie, na tie body, hej, to znamená, keď je niečo pre mňa významné a dôležité, tak ja neviem, jeden deň v kaviarni sa mu toto spýtam a na druhý oni. Veľakrát... Ja, ja hovorím, používa sa tzv. forenzná taktika spätného chodu a ten spätný chod je zaujímavý v tom, že vieš čo, zreprodukuj mi toto len tak zo strany, zo zadu dopredu a tam zistíte veľké disproporcie a to je ako, že urobíte si z neho ako keby hru, hej? urobíte si hru, že ha, je to fajn, ale nakoniec zistíte, že kopu informácií tam nesadí. Čiže ono to po, sa používa aj v policajnom vyšetrovaní veľakrát tieto spätné chody, že keď niekto popisuje, ako sa trestný čin stal, ak vy mu to dáte opačne popísať, tak veľakrát sa odhalia animozity. Čiže ja veľakrát aj ľuďom odporúčam, tak skúste si zahrať s ním takúto hru a uvidíte. Nora Lalková, expertka na neverbálnu komunikáciu. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Opäť veľmi výživný. <laughs> Tužím, ste zavolám ešte tretíkrát. <laughs> Budeme čakať na vaše komentáre, ktorých pri tom prvom podcaste bolo naozaj, že požehnanie. Čakáme na vaše komentáre aj teraz. Budeme radi, ak nás dáte aj odoberať náš kanál, zoznam TV, kde nájdete náš topky podcast. No a ďakujeme za priazeň, sledujte nás aj naďalej, Majte sa krásne a ďakujem veľmi pekne ešte raz. A ja ďakujem veľmi pekne, pekný deň.